Ženy v MLM, alebo ako ste, ak sa žena v network marketingu, celý network vždy bude proste o príležitostiach, o možnostiach, o tom, či sa ich chopíte, či proste ich budete využívať vo svoj prospech, vo svoj rast, alebo proste či budete sa len proste nad tým ako zamýšľať. Ale ja vždy vravím, vždy je lepšie skúsiť, ako proste váhať, ako to mohlo byť, čo to proste mohlo priniesť, čo to proste mohlo spôsobiť. Vždy je to o tých proste choices, o tých našich proste rozhodnutiach, ktoré buď spravíme, alebo proste nespravíme. Takže ja vám želám, miesto toho, aby ste polemizovali, aby ste proste hľadali výhovorky, aby ste išli do akcie, skúsili. Lebo len tým, že to skúsite, ja už som to nedávno nahrávala, tak viete porovnať, viete proste zistiť, či je to v poriadku, či je to OK, či vám to vyhovuje, či chcete niečo iné. Takže zistujte, hľadajte, skúšajte, len tým proste budete rásť, len tým budete proste vedieť, čo vám vyhovuje, čo vám nevyhovujete a to isto budete môcť zavádzať a aplikovať potom ďalej. Budem sa na to tešiť. Čaute.